Čo budeme robiť v nebi? Kresťania veria, že večný život sa nezačína až po smrti, ale už tu na zemi. Pretože už tu na zemi získavame pri Svetom Krste posvedzujúcu milosť a skrze posvedzujúcu milosť máme už dnes účasť na Božom živote. Preto život po smrti nie je novým začiatkom, ale naplnením. V čom ale konkrétne spočíva toto naplnenie? Čo je to nebo? V niektorých náboženstvách sa nebo vykresľuje ako nejaké miesto na zemi, alebo o mnoho lepšie, Človek tam môže popíjať a za odmenu dostane panny, s ktorými čo bude robiť? Hádam hrať badminton? V kresťanskom ponímaní je nebo niečo úplne iné. Aj tu sa nebo zobrazuje ako hostina. Aj Ježiš ju spomínal vo svojich podobenstvách. Ale tu nejde o naplnenie všetkých pozemských túžob, nejde tu o brucho. Nebo je vyjadrením intímneho spoločenstva. Je to obraz svadobnej hostiny, manželského zväzku, kde sa ľudská duša po príchode do neba stretáva so svojim milovaným ženíchom. Kresťanský obraz nebeskej hostiny je obrazom intímneho zjednotenia. V nebi dosiahneme dokonalé spoločenstvo s Bohom. Toto spoločenstvo sa musí začať už tu na zemi a potom dosiahne svoje naplnenie. To je kresťanské posolstvo o nebi. Toto spoločenstvo bude možné, pretože v nebi budeme Boha vidieť takého, aký je. To nazývame stavom blaženosti. Je to niečo kontemplatívne, intelektuálne. Je to duchovný úkon. Budeme poznať Boha a v ňom budeme poznať všetko ostatné. A s plným poznaním príde aj dokonalá láska. Hm. Nebeská blaženosť. Znie to pekne, ale aj trochu abstraktne. Tak si radšej ukážeme jeden príklad. Keď človek dlho sedí a premýšľa nad nejakým matematickým problémom, ale nevie ho vypočítať, bude mať pravdepodobne takýto výraz tváre. A teraz pozor. Čo sa stalo? Presne tak, práve našiel riešenie. Už to konečne pochopil, vniesol do problému svetlo, už chápe. Okam ich poznania prináša zo sebou šťastie a radosť. A podobne je to aj s nebeským šťastím. Lenže táto radosť netrvá dve minúty, ale celú väčnosť. Vidieť Boha takého, aký je. Spoznať Boha, ktorý je najvyššou pravdou a milovať Ho, lebo je najväčším dobrom. Presne toto a len toto dokáže človeka naozaj naplniť a urobiť ho šťastným, lebo človek bol na to stvorený, aby spoznával a miloval Boha, najvyššiu pravdu a najväčšie dobro.